Ahojte, takže vítajte v mojom treťom videu, kde vám chcem povedať môj najlepší alebo najkrajší zážitok zo školy. Takže najlepší zážitok alebo najkrajší z prvého stupňa, to keď sme boli v Donovaloch, tam proste sa mi to strašne páčilo, však som bola ešte také menšie dievča a proste tam bola taká budova alebo také niečo a tam bola taká posorka, ona to rozprávalo, také rozprávkové bytosti a tak. Potom ešte z prvého stupňa možno, no už asi nie, nepamätám si, asi tento len jediný. A z druhého stupňa to, keď 7A vypustila umývadlo a spravili sme si v triede bazén, proste vypustili to umývadlo a to bolo asi tak 5 cm vody na zemi. A proste dali sme tam mydlo a proste sme sa na to šúchali, voda všade a tak. A potom na nám to prišli, takže sme mali z toho zle, ale stalo to za to, takže to bola fakt úplná topka. A ešte potom sme mali z minulý rok, alebo pred 2 rokmi sa mi zdá do Budapešte, do Maďarska, do Zlodickej a tak. Ale nie ešte sme, lebo tam boli tie záplavy, takže vtedy sa to všetko pokazilo. Takže sme neboli. A ešte v pondelok ideme do Banského múzea, tuto v Handlove, kde bývam, a na Hutiru. Takže vám kľudne natočím, ako to všetko bude prebiehať a tak. Tak ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, koment, poprípade napíšte, čo mám zmeniť, čo mám ponechať, alebo napíšte, aké video by ste odo mňa chceli. To bolo zatiaľ všetko, ahojte!